Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Znova som toto natočila, aby ste videli, jak som prežil ďalších 100 dní. Neuveriteľné, 408 dní. A my sa pokúsime prežiť o trošku viac. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, lebo urobím ďalšie video o trošku viac. O trošku. Nebojte sa. Súťaž ešte prebieha, nikto to ešte nezískal, súťaž stále prebieha, nikto to nezískal, takže som zvedavý, kto to získa. Ja všetko čítam, nebojte, ja to pozerám a ja neviem, ešte toto není zase tak dlhé video, uvidíme, či bude dlhé. Počkáme si na noc, získal som toto video. Nebudem sa chváliť. Dobre, máme shotgun klasika. A my sa ideme pozrieť, čo je tuto tradovaní. Ty ale ani neskúšaj. Ty ale vypadni. Kam? Zdá sa mi to, alebo je to to, čo potrebujem. Fox. Yes. Dvakrát. Cez ďalší deň to pôjdem pozrieť. Nebola hamba. Ak budete všetko pozerám, všetky komentáre. Som zvedavý, no. Ja som to mohla ešte trošku zdvihnúť a už by to tam bolo, ježiši. Šťastie od Boha. Počkaj, čo tu robí Alpha Wolf? To mi nevychádza. Dobre. Easy. Nádol som sa. Si počkať na deň. A môžeme ísť tam. Mám to tenkrát. Tak uvidím. Som zvedavý, jak bude v tom vyzerať. Sedem, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Konečne. Raz, 2, 3. Mám to. Vyzerám cool. Musím povedať pravdu, že vyzerám cool. Come on, sa to úplne pomaly míňa. Come on, let's go. Yes. Takže minimum. Ty ale nechoď za mňou. Aj ty. Aj ty. A cake. Čo tu je? Čo tu je? Nezomrem. Verím si. Kamaráde, ja si verím. Ja nikdy nezomrem. Nechápem, prečo si tak verím, ale ja viem, že nezomrem. Než ja som vôbec ďaleko.
Yeah, boy. Viete sa ten armor ironový, ten zberem. Iron body, dvakrát. Neboj, ja prídem. Mám aj to, čo potrebujem. Giant sack, kamo, keď ho nepotrebujem. Keď ho nepotrebujem, tak mi ho musia dať. Ja ho nepotrebujem, oni mi to dajú. Neboj, to stíham. On ma nechytí. 100%. Ešte po mne. Ide po mne. Ten jelen. Ten zasratý jelen ide po mne. Ten zasratý jelen ide po mne. Kamo, ja som to strátil. To Iron Body. Kamo. Ne. Mne sa tam zasekne henta deb... Ja idem. Ja to chcem zobrať otcovi. Kvôli nemu som to chcel zobrať. Aby bol spokojný, že má konečne svoj lepší armor. Kamo, po mne je Alpha Wolf a ešte aj henten. Mne sa to tam buglo. Najprv ma hitol Alpha Wolf, potom ma hitol ešte aj henten. Ten mi ubral neho koľko. Ten ma hitol 2 razy, kamo. Oh no. Môžeš ísť. Tak to vôbec neprežijeme. On na 500 dní. Keď budem zomierať. Kamodi. Slepý. Robíš srandu. Však to zober. Veď to je pri tej mikrovlnke. No. Teraz ma iba oživ. Yes. Berem. A to Iron Body som dá, kde neviem kde. Tu je. Nie, tu je. Na, kde si? Na. Ja idem naspäť. Nie, srandujem. Idem naspäť. Takto. Čo robíš? Wow. Ty tak zomreš. No ja ťa iba sledujem, jak zomreš. Ešte od toho posledného. Nie, zdrhaj. No tak dobrá, no. Čo ešte vyhodím? No, môžeme ísť. Dúfam, že to nebude moc dlhé video. No, už 10 minút. Čo si robí srandu? Taká chvíľka, už 10 minút. No, ďalších... No, prekvapíte. No to bude prekvapenie na koľkých dňoch. Robím ďalšie videjko. Takže ja sa s vami budem učiť tuto stať na 723 426 dní. A uvidíte na koľkých dňoch ešte sa uvidíme. Takže zatiaľ
sa vidíme až potom. Takže zatiaľ čauko.